Toto je tvoj druhý život. Odteraz si niekto iný. Dokážeme spolu neuveriteľné veci. Sám budeš prekvapený. A Meriem je vo väzení. Niekto to vzal na seba. Chýbaš mi, Savaš. Tá ženská ťa obklúči, ani nebudeš vedieť ako. Nezvratným spôsobom ti prenikne do života. Od včera mi Gučl vôbec nedvíha mobil. Stalo sa niečo? Bojí sa, nevie sa dovolať Gučlovi. Tuším o tom niečo, vieš. Čo si mu urobil? Savaš! Meriem. Už teraz na Vojo a dnes o 22:30 na Doma.